3. august 2024, Bravecovo pod Nízkymi Tatrami, pod Lenivou, pod Šertovicou. A tu bola veľká pardubická, ktorú sme šli polámanou horou dlho. Cieľ Bravecovo, čiže Čertovica Bravecovo, veľa polámaných stromov, a bolo to pred 6 rokmi a úplne inak to vyzeralo. Takže to je súkromná investícia, príbeh možno by sme nám vedeli fabulovať, ale nejde fabulovať, takže ani voda to vtedy ešte nebola. Sa to asi v Javore sa to volá. Takže súkromná investícia, trávnik ako Marakana, ako na Bacuchu, a hore je naozaj Čertovica. Aj veľká brána, malovaná brána, to není síce, ale plot bol veľká investícia. Takže je to písané v Javore 2020, takže naozaj sme to nemohli vidieť ešte úplne krásne. Je to pekné, nekomentujem investíciu, a aj na Lenivej poznáme investora Schweintal. Je také zariadenie cestovného ruchu tiež tu ešte. Je to trošku za chrbtom, ale pekné to tu je určite. Čiže Bravecovo, hore Hronie. Tak ešte jeden pokus na haciendu alebo hotel pre polovníkov, rybárov. Ťažko povedať, účel investícií nie je nám známy. Takže v Javore, ak sme dobre čítali na bráne, tak to veľa nenájdeme. Takže to, tá voda vždy oživuje tú prírodu. Tu skôr polovníci a nejaké členky sú tam, lehátka, tak asi to dá chytať. A to je celé asi také dobrá reportáž z Bravecova. Nebudem to hodnotiť, naozaj nie. A tak psi idú, pozor!